Členovia občianskeho združenia Živá zem preverili kvalitu vody studničiek a prameňov v Prešove a okolí. Kvalitu pitnej vody vyhodnocuje regionálny úrad verejného zdravotníctva v Prešove. Preverili 14 najnavštevovanejších a najznámejších prameňov, ktorými sú Kvašná voda, pramene na Borkúte, Cemiate, Sigorde, v Zlatej Bani či pod Kapušianskym hradom. Zo 14 sú pitné len 3. Prešov Cemiata, studnička Diana, Prešov Rúrky a Uzovské Petľany nad obcov smer Renčišov. Zistené výsledky rozborov netreba brať na ľahkú váhu. To, že voda bola dlhodobo používaná a nedošlo pritom k ochoreniu, ešte neznamená, že ide o bezvýznamnú vec. Pravidelní spotrebitelia si môžu vytvoriť toleranciu k patogénnym baktériám, prípadne vírusom, a ak nie je oslabený ich imunitný systém, pitie nevyhovujúcej vody nemusí spôsobiť zdravotné ťažkosti. Horšie sú však na tom deti, tehotné ženy, starší a chorí ľudia, teda ľudia s oslabenou imunitou. Členovia občianskeho združenia Živá zem budú v teréne rozmiestňovať tabule so zoznamom, či je voda pitná alebo nie. Zoznam všetkých vyšetrených prameňov a podrobné výsledky nájdu záujemcovia na internetovej stránke občianskeho združenia Živá zem.